Dobrý deň, dnes si predstavíme ďalšie zo zaujímavých produktov, ktorým je Travín, trávnikové hnojivo 3 v 1. Toto hnojivo je zaujímavé najmä tým, aké zložky obsahuje. V prvom rade ide o vyživovaciu zložku, to znamená o samotné hnojivo, ktoré obsahuje všetky potrebné prvky a živiny pre správny a zdravý rast trávnika. Ďalšou nemenej zaujímavou zložkou je selektívny herbicíd. Tento pôsobí na dvojkličnolisté rastliny, čiže sa nemusíte obávať toho, že by sa poškodil samotný trávnik. Pôsobí naozaj na široké spektrum burín, no musím upozorniť, že najmä v trávnikoch, v ktorých tieto buriny len vyrastajú, čiže nie v tých, v ktorých je viac buriny ako samotného trávnika. Ďalšou zložkou je zeolit, ktorý trávnik prevzdušňuje. Prevzdušnením zabezpečíme to, že v trávniku sa nebudú vytvárať machy a tak bude trávnik naozaj zdravý počas celej sezóny. Takéto hnojiva je najvhodnejšie aplikovať na začiatku sezóny a hnojivová zložka vydrží pôsobiť až 2 mesiace, keďže živiny sa uvoľňujú postupne a pozvolne. Na menších plochách môžete takéto hnojiva aplikovať rozhodením, to znamená ručne, no odporúčam najmä na tých väčších plochách používať rozsievací vozík. Takéto hnojiva odporúčam aplikovať na suchý trávnik, aby sa jednotlivé zložky nepoprichytávali na trávne steblá, pretože by ich mohli poškodiť. Naopak, potom je veľmi vhodné trávnik zaliať a práve toto hnojivo účinkuje buď po zálievke alebo po prirodzenom daždi. Ostatné zaujímavé produkty, tipy a návody nájdete nielen na našich webových stránkach, ale aj na Facebooku. Dovidenia.